Ja vás vítam u nového videa, alebo u nového shortu, ako si ochutnávam tento tady drink Iced Tea Citron a ešte hore mám veľa tady drinkov, takže to ideme skúsiť. Ojojoj. Bombrito bandito. Nebudem klamať, chutí to, teda voňa to jak normálne asi, ako normálna broskyňa. Také máte Lipton alebo také. Poviem vám, že to vôbec nie je. Na konci to extrémne slané, kamo. Kto mal túto iced broskynu, tak som zvedavý. Alebo kto to nemal, tak to nájdete tu vnitre všade, alebo tu nájdete proste v Sandokane. Ja som to mal posledné. A budem vydávať video z Marianky. Čiže budem určite natáčať s niekým. Ale najskôr dopijem aj z tej broskynu a potom to zadám. No, je lat. To je fake, aha. Ja mám celú zbierku. Chcete vidieť moju celú zbierku všetkých vecí, čo tu mám vysavané, tak mi dajte like a odber a ja to skúsim. Za 37 odberateľov to ukážem celé. Jo, za 37 odberateľov to ukážem celé. Come on. Ešte aj s tým citrón. A ja mám zatím to broskev, takže mám zatím jednu z ďalších príchutí. Mám 3 základné príchute a toto je tá 4. príchuť. Je tu chyba aj s tým citrón. A mám to hotové, mám to celé vybavené. Mám celú zbierku.